Dnes v tejto miestnosti sa nachádzajú asi skoro všetci najúspešnejší ľudia našej krajiny. Víťazom a teda poisťovňou roka 2016 sa stáva Poisťovňa Slovenskej sporiteľne akciová spoločnosť. Chcel by som poďakovať za toto ocenenie. Tu stojím už 6. krát. Myslím, že práve naposledy som hovoril, že z tej druhej priečky by sme radi postupili na prvú, takže nesmierne sa teším, že sa nám to podarilo a za tým ocenením samozrejme vidím spoluprácu mojich kolegov, dôveru klientov a veľmi dobrú spoluprácu so Slovenskou sporiteľnou, našim strategickým partnerom. A som rád, že môžem reprezentovať viedenskú poisťovaciu skupinu na tomto fóre. Ďakujem veľmi pekne a veľmi sa teším.